Ahoj ľudia, ja som Tomasino a vítam vás u ďalšieho dielu zo série Minecraft. Túto sériu som už nemal tak dlho, že si už ani nepamätám. Dokonca už ani moc neviem, čo som chcel pôvodne robiť. Dobre, prehodím si pohľad. No, ale rozhodne čo si pamätám, tak je, že som sa rozhodol, že začnem stavať pomaly priehradu. Začína sa stmievať, takže ja rovno behnem do domčeka. Dúfam, že sa vám ľudia táto séria bude páčiť, neviem, ako ideme najprv si lahneme do postele, vyspíme sa. Nejako si tak začínam pomaly spomínať na to, čo som chcel spraviť. Áno, chcel som si tu doplniť knižnice a mať level 30, čo sa mi nepodarilo, ale teraz čo som sa díval chvíľku predtým, než som začal natáčať do trhujov, tak som si všimol, že máme obsidián. To znamená, že by sme v dnešnom dieli mohli ísť do Netheru. Rovno si urobím krempáč, ktorý ako na záhadu nemáme. Takže túto hru som už naozaj dlho nehral a je to dosť nezvyk, pretože ja som teraz navyknutý, ako hrávam dosť Daisy, takže a ešte Eurotrack, takže áno, som z toho celý zmečený. Musím sa do toho zase dostať. Už sa tu pomaly do toho dostávam, tu máme nejaké tieto stromčeky. To si určite posadíme, to sa zíde. A niekde tu by som časom mohli by sme si niekde tu nadať ten portál, ešte rozmýšľam kde je. Začal si tu náš šlacný strom. A portál dáme asi zatiaľ niekde tu nám, uvidím. Časom ho určite presunieme, ale... Dobre, takže budeme potrebovať 3... raz, 3 a 3. Dobre, takže urobíme si ho veľký, urobíme si rovno ten najväčší asi, keď už tak. Alebo povedal som, že aj tak ho budeme presúvať, takže urobíme si menší, netreba sa s tým zase nejako trápiť. A to si dáme, dobre. To teraz čo robím, to som si len proste plánoval, že ako sú s tými, dobre. Dáme si ho teda zatiaľ niekde asi tu na stenu, aby nám nezavadzal. A položíme si ho sem teda. Dúfam, že sa moc nepomýlim. Dáme si sem blok mocný, no poď. Tu je, tu, aha, dobre, nevadí. A tu sú ostatné, dobre. Raz, dva. Raz, dva. Trošku som to asi nepočítal, že mi ostal, dobre, takže ho môžem odložiť. Asi som sa trošku sekol, neviem. Odložíme si teda obsidian, dám si ho sem. A vezmem si nejaké tie bloky, ale najprv ešte budem potrebovať flint and steel. Tuto mám, možno ho niekde je, ale nevidím ho rozumie, takže nechám to tak. Dobre, uhádal som to. Neviem, čo sa od posledného hrania zmenilo, takže ja dúfam, že moc toho nebolo. Vezmem si nejaké tie makro, máme nejaké tieto. Dobre, môžeme ísť. Vedenie máme všetko, takže... Poďme tam. Dobre. Uvidíme, čo bude nás čakať na Nethery. Áno, dostali sme achievement. Nevykúkcem sa, dobre. A nech sa nám to teda načíta. Koľko to bude trvať, keď sme sa tam ešte neboli, takže uvidím. Dúfam, že to nebude moc dlhé. Dobre, už sme tu. Kde sme? Dobre. Tak. Sme tu. Ja som si mohol zoberať asi nejaké tie bloky na ochranu portálu. No nevadí. Dobre, vec, ktorú si určite vezmeme, tak bude trošku... ako sa to volá? Áno. DDV klánov som zabudol. Neviem, túto hru som nehral už strašne dlho. Ale mal som kurciu, proste povedal som si, že čo som dlho netočil, takže som sa rozhodol, že to natočíme si. Kúpeme si trošku kvarcu. On sa môže celkovo zísť takýchto redstoneok, aj keď ja nie som nejaký na redstone, ale zísť sa zíde. Dobre, obzeráme sa po okolí a teda v dnešnom dieli by som mohol skúsiť pohľadať pevnosť, áno, presne, tak sa to volá. Dobre, vykúpem si cestu hore. Je tam hore láva, ja viem.
toho obávam, ale... Dobre. Počujem gaz, áno, gaz nám lieta tamto. Á, videl som tam niečo. To sa nám záhadne rozlieva. Neviem prečo, ale dobre. Tam nám lieta teda gaz. A ja... Poď. Nie. Už som vyšiel z tej ľudia. Á! Oheň. Prestaň horieť. Nehor. Ne. Ja si postavím tu na nejaký tunel cestu, nechcem sa vykopať isté z tú lavu, takže z dôvodu bezpečnosti pôjdem takto. Aspoň budeme mať dosť tohto. Toto sa dá, čo viem, čo si aspoň pamätám, ak sa niečo nezmenilo, malo by sa to vypáliť, teda ja sa z toho robiť nedebili. Ale ak nájdeme nedrovskú pevnosť, tak by sme to mohli vyrobiť. Dobre, ja som tu už dosť dlho, tak počkať, teda sa vykopeme. Wow, to je hodne... Koľko tu toho je? Ja sa vydám teda naspäť. Wow. Nie. Dobre ľudia, ideme ďalej. Ono, určite vchod to som asi nemal možnosť. Tých je tu hodne. Dobre, ľudia, utekáme. Rozhodne utekáme. Teraz mi to začalo sekať, ako sa mi to tu načítava. Ale vec možno, ktorá by sa mi... Aha, mali tento Big Man. Jo, dobre. Áno, vec, ktorú som chcel ešte nájsť je glowstone. Ktorý bohužiaľ nevidím. A tento otravuje strašne veľa gasu. Zdechni. Seká mi to. Prečo som späť... ľudia, ešte sme glowstone, ale ja už viem, čo som si mal zobrať. No, ja som nezobral nič. Dobre ľudia, to bola taká krátka ukážka neberu a určite v ďalších dieloch pôjdeme pohľadať pevnosť. Dobre, ja utekám chytro, nechcem umrieť, takže ja nie som nájdený, aj tebe som mohol. No aktívne. Dobre, nájdeme preč. Ideme preč, nechcem tu moc byť dlho, takže ideme preč. Takže sa môžeme skúsiť pozrieť, ja sa určite stratím, ale takýmto tempom. Ale pozrieť sa môžeme tá chodba zatiaľ, kým ide rovno, tak je to dobré. Ako náhle bude odniekam odbočovať, tak už bude horšie. Ale takto by sme sa nemali stratiť. Ja som naspäť, dobre. Takže ideme naspäť. Ideme naspäť normálne. Nebudem to zase... Nebudem chodiť tady auto, keď môžem ísť normálne, takže... Budem chodiť cez jaskyne. Áno, tam máme asi našeho úžasného gastíka. Takže ja sa tu nás chovám. Jo, on nám to ide tu nahore, fajn. Ako mi to tu zničili... Nemáme radoheň. Dobre, vidím tu takto niekde. Kde bola tá chodba? Bol som si istý, že by bola tu, ale dobre. Dobre, tak ideme ďalej. A vyjdeme von. Takže toto bola taká krátka ukážka neberu. Taká krátka na pár minút. Moc neodhadol, ale nevadí. Dobre, takže ideme preč. Rozhodne tu nechcem byť dlhšie, než som tu teraz. A zdrháme. Poďme, odpoj sa. Nie, odpoj sa. Odíď. No, dobre. Takže... To bol teda ukážka neberu. A ja idem do domčeka si... A mohli by sme skúsiť teda začať budovať túto, ale ako vidím, tak mi tam vyrastol ďalší a... Budem to volať. Je to cukrová tercína, sa mi zdá, dobre, takže cukrovú tercínu. Dobre. Chceme mať čo najviac zatiaľ, takže kým nebudem mať postavenú celú priehradu, tak zatiaľ budeme testovať. A teda chcel by som teda pokračovať tej stavby priehrady.
bude to na dlho, to viem. Tu si vykopeme východ, budeme si také menšie schody teda, dobre, takže, fajn. Toto by som mal zakryť, ale plánujem, že sem dám časom vodu, ešte to, potom to vychytáme zatiaľ. Zatiaľ to nechám tak, ako to je, nejako mi to nevadí. To mi bude úžasne hučať, ale ja sa toho zbavím časom. Ja sa mi ale s tým nechcem moc hrať. Dobre, takže vezmeme kamene, čo som si vypálil. Ich tu. Skvelé. Fajn. Máme tu nejaké tie kamene. No, teda sme prišli. A urobíme si rovno stone bricky. Dobre, urobím si stack, potom si môžem dorobiť ďalšie. A ono sa znovu stmieva. Áno, ono sa znovu stmieva, takže ja zase vyjdem hore a... Ne? Ešte nejde. No veď už slnko zapadá. Láhni si do tej postele. Ale... Áno, aby som nezabudol, ešte som si nepozrel, a vlastne nie. Či? Video settings, nie, dobre. Mal by som hrať na normál, ale už si nepamätám. Veď, počkaj, kde to je? Áno, normál, dobre. No, už si lahneš do tej postele? Jaj, slnko, zapadne už. Je to slnko. Tu je. No, dobre. Dobre. Dúfam, že už konečne do tej postele si lahneš. No, skvelé, dobre. Takže... dnešný diel nebude nejaký moc dlhý. Chcem len akože ukázať túto priehradu, čo som začal stavať. Neviem prečo, ale od určitej doby musí mať skoro každý, vždycky, aj na serveroch, proste všade, kde mám takto miesto, tak si začnem stavať priehradu, neviem, je to nejaký ten môj zvyk, takže asi tak. Túto vodu určite sa aj časom zbavím, ale zatiaľ ju tu nechám. Môže sa zísť. Moc zatiaľ ten dizajn neriešim, ten dizajn budeme riešiť potom. Tu ešte nahádžem určite 5 vrstiev. Túto priehradu som nestala, takže nie som si istý, ako mi to bude vychádzať, ale ja dúfam, že to bude vyzerať dobre. Toto by malo byť presne, nie, to zrovna ne. Zrejme sa chcem, aby to bolo symetrické, takže rozhodne. No, toto posuniem tak a už by to malo byť jeden blok. Tak sa neviem. Toto je a... idem si to overiť. Ale, nepadaj. Priehradu stávam z toho dôvodu, že by som sem chcel dať vodu. No. Takže ja si dám takto, takto, postupne ešte ďalej, dobre. Takže 2, 2, 2, no, sliepka nám prdlo vajce, takže robíme. Tu som nechal torčku a vedel som, že to je 2, 2, 2, čakajte. Tieto sú 4, a potom sú 2, takže 1, 2, 4 a potom sú 2. Dobre, tu dám. A tretí je takto. Dobre, čo to vychádza teda? Chcem to mať naozaj čo najviac symetrické, takže sa s tým trošku uhrám. A môžeme stavať ďalej. Neviem, čo by som hovoril. Áno, dneska som chcel točiť diel z Daisy, čo som aj pôvodne natočil, ale tak mal som menšie technické problémy a tak sa mi to dosť tam, no nemal som moc šťastie, takže dosť sa to tam pokašľalo na tom letisku. Áno, bol som na letisku a neviem, už si nespomínam, čo som to robil. Bol som na letisku a tam sa to dosť pokašľalo. Samozrejme, že sa mi to buglo a nešlo mi zložiť zbraň a kvôli tomu ma zabili. Takže asi tak. Mám to nahraté, ale rozhodol som sa, že ten diel asi nedám, neviem. Uvažoval som nad tým, že by som ho možno raz, že si ho ponechám a urobím časom z neho nejaké to zábavné videjko, čo sa proste plánujem moment, takéto veci, ale musím mať tých videí naozaj viac natočených a tam by som ho mohol využiť, lebo to ako bolo to celkom vtipné.
Dobre, no to by bolo teda náčrt tej našej prehrady. Bude to, ako sa tak na to dívam, bude to veľká prehrada, hodne veľká. Ale, no to nevadí, dobre. A vlastne na čo tu chcem mať prehradu? No mám v pláne postaviť, keď to takto ukážem, mám v pláne, aby teda odtiaľ tekla teda z priehady voda, ktorá by následne išla rovno a tá by vtekala sem do tohto hodne veľkého údolia. Toto by som celé proste zatopil a spravil by som z toho údolie. Proste vodné. A ešte uvidím, neviem, ja som to nejako moc nepremyslel. Už sa tak na to dívam, mám toho ešte hodne čo robiť, takže sa to tak dívam. Ale určite toto údolie by som nejako tak zaplavil a toto by som tak zrovnal, aby to... No... Uvidím, čo z toho vznikne. Následne potom toto jazero, čo by tu malo vzniknúť, by som napojil na... druhej strany. Áno. Dúfam, že ma bolo dobre počuť, lebo som bol dosť ďaleko od mikrofónu. Následne, áno. Následne... Majme sa zase. By som prebúral tento kopec a z druhej strany, ak sa nemýlim, by mala byť voda. Počkaj, kde je tam voda? Chcel by som to napojiť na vodu a okolo celého teda tohto miesta by som chcel to teda obklopiť vodou, aby to bolo tak, aby sa to... No, uvidíte časom, keď sa k tomu dostaneme. No, poskačem po stromoch a... Áno, na toto rieku by som to teda napojil a takto by to teda šlo ako približne. Dobre, môžeme ísť teda ďalej. Neviem, čo by som hovoril moc, nič ma nenapadá. Máme tu ovečky, máme tu villager, ostávy by mali byť v dome. A čo viem, tak v ďalších verziách by malo byť pridané to, že budú vedieť sadiť sami, ale to je zase moc dopredu, predbieham. Dobre, vyjdeme si hore. Toto bolo taký ako diel ukážkový, pretože ten diel už dlho nebol, ale ja si už moc nepamätám, čo som teda chcel spraviť. Takže tento diel nie je moc zábavný. Čo som spravil? Áno, a tam máme ďalší tento. To bolo tiež skvelé. V minulom dieli som strašne dlhú dobu hľadal cukrovú trstinu a nakoniec som mu teda bola tu, čo ma naozaj nepotešilo, pretože mi to zabralo dosť veľa času, nakoniec som našiel tu na. Dobre, možno si uvezmeme aj odtiaľto. Zase som tu bral nejaký piesok, neviem, už si nepamätám. Ale táto skala je pekná, chcel by som tu možno niečo časom postaviť. Mám možno v pláne raz postaviť hrad, ale to ešte je dosť ďaleko od toho, kým sa tam dostane, pretože... Pretože na to, aby som tam mohol na kopci postaviť hrad, budeme musieť ísť do endu, mať ender farmu, mať komplet diamantové veci, no, veď skoro všetko. Musím mať všetkého dostatok a potom na niečím takým budem môcť uvažovať. To bolo hodne rýchle vystrelenie do hora. Dobre, my si to vystúpime a môžeme ísť naspäť. Celkom dobrý výťah. Naozaj uznávam. Dobre, takže máme tu vajce, skúsime, či nám s ním vyletí sliepka? Nie, to sa väčšinou nestane. Dobre, špeciálne nič nemáme. Si moc toho nepamätám, čo sa stalo naozaj od minulého dielu. Máme teda jeden diamant na zvyš, čo nie je moc dobre, potrebujeme level 30, aby sme si mohli hodiť na camouflage nejaký ten enchant, takže... Neviem, v tomto dieli by to asi bolo tak všetko, bolo to taký v podstate len čiastočne po dlhej dobe diel, v ktorom som si to trošku zopakoval a to, že by som naozaj chcel pokračovať tejto sérii a ak by ste chceli, aby som túto sériu, áno, točil. Dobre, ideme si po veci. Takže som prišiel oficiálne o levely. Nevadí. Áno, ak by ste chceli, aby som túto sériu točil, tak určite zanechajte svoj like a vyjadrite svoj názor v komentári. Budem rád aj za negatívne, aj za pozitívne ohlasy. Naozaj za to budem moc vďačný.
Určite mi povedzte, či chcete, aby som v tejto sérii pokračoval, ak nie, tak na ňu kašleme, no. Nevadí. A ja si tu budem stavať sám. Ale ak budete chcieť, tak naozaj budem rád, ak budete pozerať túto sériu a bude sa vám páčiť. Ako vravím, vyjadrite svoj názor komentári a lajkom. Dobre, takže my ideme hore a tam asi ukončím diel. Dnešný diel naozaj nie je nejaký moc extra. Plánoval som, že v tom Nenderi bude trošku viac zrušenia, čo ani tak ako bolo. No dobre. Mohli by som si skúsiť vyskočiť na strechu. A tam by to mohlo byť zaujímavé. Dobre. Potom to zruším. Dobre. Takže stavíme sa tu, nahodíme si pohľad. Dobre, takže toto bolo len pre taký akože po dlhej dobe diel všetko. A ak bude sa vám táto séria páčiť, ak by ste chceli, aby sme pokračovali, tak určite napíšte, zanechajte like, ak sa vám video páčilo, no a uvidíme sa v ďalšom dieli. Takže ja sa s vami lúčim a ahoj!